pokračovať sami zlatými, opäť v striedi dospievajúcich. After Bringle Males from Yacht Class, we will continue with Found Males also from Yacht Class. So we would like to ask catalog numbers 80, 81, 83 and 84. Prepare near the destination ring, please. Poprosíme katalógové čísla 80, 81, 83 a 84, aby sa pripravili pred záverečný kruh. Takže máme štvrté miesto, zrejme katalógové číslo. A ostatní sú druhé katalógové číslo. Je to 12, dobre vidím. Vážení priateľia, čo tak odmeniť ich troška potleskom, povzbudiť ich našich mladých jedincov. Musím sa aj pred kamerou a pred fotoaparátmi. Máme tretie miesto, sáska s katalogovým číslom 7. Číslom 13 na mieste druhom a pes s katalogovým číslom 8 na mieste prvom. Vážení priateľia, vzhľadom na to, že v triede mladších žíhaných psov nebolo žiadne obsadenie, pes s katalogovým číslom 8 môže získať aj titul víťaza roka mladých a pýtam sa pána rozhodcu, získava aj titul víťaza roka mladých. Gratulujeme! Jak wczoraj, nie? Mało ona nie jest. Nie doszło do tego.